K vašej prvej objednávke získate sadu Planet Spa. Poďme si ju teraz spolu predstaviť. Ako prvý je telový krém s minerálmi z mŕtvého mora. Má bohatú krémovú konzistenciu, vašu pokožku ošetruje a dodáva jej potrebnú výživu. Okrem toho príjemne vonia, hĺbkovo hydratuje pokožku a upokojuje ju a navyše aj osviežuje. Telový krém nanášajte na čistú pokožku, jemne ho vmasírujte až do úplného vstrebania. Používajte samozrejme podľa potreby. Hydratačná a čistiaca pleťová maska s minerálmi z mŕtvého mora dokonale čistí pleť a dodáva jej jemnejší, vyhladenejší a pevnejší vzhľad. Vďaka vysokému obsahu minerálov a solí z mŕtvého mora má na pleť blahodárne účinky. Detoxikuje a šetrne odstraňuje odumreté čiastočky a prebytočný kožný mas. Odhalíte rozjasnenú, dokonale čistú a sviežo vyzerajúcu pleť. A v neposlednom rade túto sadu doplňa kúpeľový a sprchovací gel, ktorý šetrne umie pokožku celého tela a dodáva jej potrebnú hydratáciu a výživu. Vďaka vysokému obsahu minerálov z mŕtvého mora zanecháva pokožku zamatovo hebkú a hydratovanú. Čistiace a detoxikačné účinky naviac revitalizujú a upokojujú vašu pokožku. Celá táto sada má vďaka minerálom z mŕtvého mora čistiace a obnovujúce účinky, osviežuje, vyhladzuje a upokojuje pokožku, má relaxačné účinky, šetrne umýva pokožku celého tela a tváre a zamedzuje nepríjemnému vysušovaniu.